toto piče! Otvor ten sejf. Mrtvý hrdina, alebo živý zbabelec. Otvor ten sejf a nič sa ti nestane. Čo ti je? Prišli keše a ty vyzeráš úplne dojebaný.
My sme sa, chlapče, nenarodili pre obyčajný budíkový život. Mal si byť politik. Do piče s politikou. Pamätáš si Evelyn? Robíš? Poznávam kultúrne památky Slovenska. Ale ne, čila som na pár dní za kamarátkou. Nepôjdeme niekam? Moc ráda, ale dneska už som strašne unavená. A zajtra? To už som myslila, že pojedeme do Vídne. To tam budete až do večera? Večer. Večer by to šlo. Tak ja už pôjdu. Môžem ťa odprevadiť? Ne, díky, mám tu kousek. Tak zajtra. Zajtra. No počúvaj, mala aj vás pom vyholenú, lebo vyzerala ako riadne prasa. Pojeb sa. Ty máš rád prásce. Jasné. Nazdar. Bráško, čau. Idú po nás fízli? Ale piču. Dajme tu nejakú kávu alebo také niečo. Vyser sa teraz na kávu, počúvajte ma. Sorry, že takto skoro ráno, ale o hodinu mi odchádza vlak do Varov a chcel som... Prosím ťa, čo ty budeš robiť vo Varov? No prosím ťa, neprerušuj. Asi pred mesiacom mi zavolal Sergej. To je taký jeden môj známy. Stretli sme sa kedysi dávno, keď sme ešte pašovali hašiš z Prahy. No a Sergej veľmi dobre vie o našich záležitostiach a oslovil... Počkaj, akože vie o našich záležitostiach? Neboj sa, Sergej je profík. Chlapci z východu sú od fachu, tých sa nemusíš báť. No, ide o toto. Rusi majú problém s Balovcami, ale nemôžu ísť do toho priamo, lebo by to znamenalo skurvenú vojnu. No, tak Sergej ma oslovil... Toto udávame nejakým svinstvom. Do mafie sa ja srať nebudem. Čo si myslíš, že ja som kokot? Ani ja. Bálo poškodil Rusom obchodné meno a oni sa mu chcú revanšovať. No a keďže má Bálo teraz mladú pipku, tak sa rozhodli, že mu ju unesú a vypýtajú si od neho výkupné. Ty sa počúvaš? Chceš uniesť ženskú mafiána? Je to práca na pár hodín. Zoberieme prachy a vyparíme sa. Ja nie som žiadny skurvený terorista. Ja vždy stojím pri tebe, to vieš, ale teraz má pravdu. Mne môj život vyhovuje. Neviem ako oni, ale... Ty drž hubu, Vlado. Aký život? Každý mesiac vykradneme jednu skurvenú búdu. A teraz, keď konečne máme príležitosť na niečo veľké, tak vy sa poserete ako decká? 5 miliónov eur. To je naša odmena. A pri tých našich malých sračkách každú chvíľu hrozí, že prídu fízli, alebo že sa tam objaví nejaký miestny hrdina, ktorý vytiahne búchačku a odjebe ťa. A toto. Toto je čistotka. Nikto nebude ani len tušiť, že v tom ideme. Christian, ty stále hovoríš, že s tým chceš seknúť. Tak teraz máš príležitosť. 5 melónov to je melón a štvrť pre teba. Ha? A potom? Pum. Adios amigos. Môžeme si váľať šunky až do konca života. Tak čo? Kedy to má byť? Koncom tohto mesiaca alebo začiatkom budúceho. Veď preto idem do Varov, aby som sa so Sergejom porozprával osobne. No, ideme do toho. Posledná hra. Čistá práca, vravíš. No, jasné. Do sračiek by som vás necahal. Aký bol výlet do Viedne?
No, byl plný rakušáků, šniclů. A nevím, bylo to děsné. Kamarádka pořád běhla někde po obchodech s oblečením, takže jsem se tam skoro vůbec neužila. Vaším, brinzové halušky. Díky. Nech se páči. Dobrý chuť. Tak halušky bych teda nečekala. Chcela si přece poznávat krásy Slovenska. A co ty? Co ty děláš? Jsem tam nějaký job. Takže sám sobě pánem? Tak nějak. A co potom? Já žijem pre dnešok. Čo bude zajtra, ma nezaujíma. A ty? Já? Letos jsem nedělala žurnalistiku, ale momentálně jsem na volné noze. Co by si napísala o mně? Vážně? No a to jeden. Chcem, aby sa Evelyn ku mne nasťahovala. Kokot krepí, takto si ženskú viazať na krk ti drve. Čo ten job? 10. Budúci mesiac. Slečinka chodí pravidelne na jogu a 10. ju Rusáci odvezú a my si ju len preberieme na nejakom parkovisku. Balo už bude o všetkom vedieť, aj o únose, aj o podmienkach a my len počkáme, kým nám zavolajú, že prachy sú na účte a vyparíme sa. A keď si Balo príde pre svoju pičku, my už tam dávno nebudeme. Nie sú ju oni? Na čo sme tu potom my? Máme robiť skurvenú SBS-ku? Presne tak. Ide len o to, že keby sa niečo posralo, tak sa nikto nesmie dozvedieť, že sú v tom chlapci z východu. Keby sa niečo posralo? Ty sa môže niečo malé posrkať, ha? Posledná hra. Zasraný! Čo je? Už to mal dávno byť. Poznáš ho. Niekde sa zajebáva. No. A kde je Christian? Aha.
Kde v piči si bol? Zavolaj doktora. Braško, vydrž. Všetko bude v poriadku. Dajú te dokopy, uvidíš. Zvládol si to, zvládol si to, si frajer. Vydrž, vydrž, musíš vydržať. Bol som v divadle. Ako? Asi ho niekto napadol, keď bral tú dodávku. Kde teraz? V kúpeľni. Spásili ste sa? Nemôžeme ho tam predsa nechať. Je to môj brat, kurva. Si myslím, že neviem, čo mám robiť. Všetko pôjde podľa plánu a keď to dokončíme, tak Vladko dostane pohreb, aký si zaslúži. Podľa plánu? Celé sa to dojebalo a ty chceš ísť podľa plánu? Končím. Ostávam z Evelina. Najprv tie skurvené prachy dostaneme a potom si môžeš ísť hoci aj do piče. Ale keď to teraz dokurvíš, tak prisahám. Nájdem si ťa a zabijem ťa. Ja to nepoznávam, odkedy sa flákaš tou kurvou.
Prosím vás. Prepáčte, neviete, kedy odišiel posledný vlak do Prahy? Čo máte všetci s tou Prahou? Posledný odišiel pred hodinou. Najbližší ide zajtra ráno o 6. Nevideli ste náhodou mladú ženu? Češku? Blond vlasy? Neviem, či ma poslúchla, ale poslal som ju do hotela Prim. A je tu za rohom. Ďakujem. Jak jsi mě našel? Evelyn. Nepřiblížuj se ke mně. Dobré, len pokoj. Chcem ti to vysvětlit. Co vysvětlit? Že jsi nějaký mafián, nebo dokonce vrah? Že jsi mě tu celou dobu tahal za nos a já kráva ti věřila? Všetko je jinak, ako to vyzerá. Prečo nechceš? Milujem ťa. Milujem ťa, Evelyn. Všetko bude v poriadku, sľubujem. Všetko. Uvidíš. Evelyn, odchádzame z mesta. To je on. Ostan tu s ňou, ja idem dopredu. Tvoj Sergej nás ojebal. Hovno, to nie je možné. Balo má asi prachy pri sebe a výmenu chce uskutočniť osobne. Tak taká dohoda nebola. Tak čo keby sme ju pustili? Tak čo keby si držal piču? Nedotýkaj sa jej! Hore čaká Balo. Ona je naša jediná šanca, ako sa odtiaľto dostať.
a nemier na mňa tou pištoľou. No, tak čo? Tak je to nejaký zasran. Možno je to jeho syn, alebo ja neviem kto. Neviem, fakt neviem. Čo, tak sa to dosralo? Dojebalo sa to celé! Čo chcete ešte počuť? Čistá práca. Čo si myslel pod tou čistou prácou, Šaňo? Ha? To, že sme tu teraz v nejakej zasranej búde? Alebo že hore na nás čaká partia zabijakov? Alebo to, že namiesto balovej baby tu sedí nejaký zasran? Alebo to, že tvoj brat je mŕtvy? Tak ma zabij! To si chcel urobiť! Drž hubu, lebo ťa zastrelím pri sám Bohu, že ťa zabijem. Tak to urob! Drž hubu! Drž tú skurvenú paplu, lebo ťa zajebem! Ja pôjdem hore! Idem hore. Niekto to vybaviť musí. Vyleziem si hore pre svojich 5 melónov. A keď mi ich nedajú, tak toho Fagana odjebem. Pusti toho chlapca. Prosím ťa. Nevidíš, kam sme sa tu dostali? Chcem ísť domov. Ja chcem svoje prachy. Ja chcem žiť. Všetky tie nebankovky patria mne. Ani ste nevedeli, koho okrádať.
skurvení amatéri. Rusi s tým nemajú nič spoločné. Takže celé to bol podraz. Nad Ptašov? Mohli si nás proste zabiť. Nie som šialenec, ktorý vraždí ľudí len tak. Chcel som byť istý, že ste to vy. Je to len biznis. Synovic mi vraví, že ste ho zachránil. Thank you.